Coca-Cola Light, Coca-Cola normal, Ernie i syn posílá 249 českých korun. Konečně si zdraví a hlavně žádných 18. A máš pravdu, že nemáme 18% lidí, co nemají odber. Po novom máme 24% lidí, co nemají odber na hlavním kanáli. Protože nevím, prostě víc lidí to kukává a méně lidí z toho dává sub. Čiže daj sub, Roman, keď strihaš toto, odtiaľ toto strihaj. Dajte odber. Však na čo to, ako pozrite sa, je to zadarmo a hoci kedy si to môžeš rozmyslieť. Chápeš? To je na tomto krásne, tu nie sú viazanosti, jak vo tu, keď dojdeš, alebo v Tatra banke. Není. Tu dáš odber, nelúbí sa, dáš preč odber. A je tu vyše 730 tisíc ľudí a na tomto kanáli, kde kúkate livestream, je vyše 350. Takže niečo je dobré na tých kanáloch, niečo tu funguje evidentne. Daj odber, som tým chcel povedať. Som sa rozhodol dnes, dámy a páni, že si dneska s vami dám historicky prvé live hashtagme na tomto kanáli. A bol by som veľmi rád, keby sme ich sem v podstate akoby tak presunuli na tieto livestreamy a z toho môžu vznikať nejaké zostry. Čo vy na to? Je to dobrý plán? Je to dobrý plán alebo nie je to dobrý plán? Veď sa má tak, že hashtagme na hlavnom kanáli nám úplne kurví ten hlavný kanál. Každé jedno hashtagme za posledných 8 mesiacov má pôvodne žltý dolár a až po týždni, až 10 dňoch nám je... Čo znamená, že Roman za svoju robotu dostáva fakt hovno, pretože my si delíme percentuálne proste revenue z hashtagme. A keďže z hashtagme máme kámo 20 euro za video, keď je dobre, kvôli demonetizácii, tak je to dosť pejník. Čiže ak to dáme sem a vďaka týmto zostrihom to zmení trošku formát, možno trošku systém a možno tie hashtagme budú zase fajn. Každopádne chcem ich tuto robiť s vami live, pretože prečo ne. Takže ja idem pozrieť na náš zabudnutý Reddit, trošku ofúknem pavučinku, trošku že... Poďme sa pozrieť na to, čo je na našom Reddite nové. No, nevadí. To už stihol spraviť remix ten blázon! Ježi! Ja si myslím, že HDR zatiaľ vždycky tráfil aspoň niečo po hlavičke. Teraz budem chcieť to ukončiť, tak toto bude hrať v pozadí. Ja chci, aby mi Dušan napsal, že chce moje ponožky. Dušané, napiš mi to, ja to chci. Problém je, že ja som starší než ty, takže... Jsi byl takový gerontofil. Máme oba hezký zrzavý vousy, takže by nám to... Aha, čiže on chce po mňa, aby som si od ní vypýtal. Toto nemôžeme robiť z tohto mím, šefe. Z tohto nemôžeme robiť mím, že si budeme navzájom pýtať fotky ponožiek. Prestaň. Naozaj prestaň, kamo. To vôbec není fa... Cut the footage, ej, Roman, keď to striaš, cutni to tu. Áno, yes. Chápem. Tak to si robíš srandu. Není tam outro song. Není tam outro... Dobre, k tomuto mám actually meme, chápeš? Nesmej sa. A povedíš sa smieť. Keď sa smieš, ideš do pekla. Máš vedľa mňa miesto. Dobre, takže nie po novom Duck Lock, ale Dune Lock. Ja to jem, kamo. Tak ja to jem. A vy po mne chcete, aby som to definitívne ukončil? Alebo o čo vám ide, hej? Nie. Oni sú v nejakej prázdnej hale. Dobre, okej, challengeujem nejakého DJ, aby tento remix od HDR, od Chava HDR, pustil na nejakej party v rámci jeho setu. Keď nám nejaký DJ na Reddit pošle videjko, jak one, jak toto je na nejakom sete, v nejakom klube, pošleme mu merch, pošleme mu kilo merchu, normálne. Ja si vážim každý fanart, ale kamo. Sme sa nejak pohádali, alebo... Ja mu dám z tých upload, ja mu ho tam dám. A tu mám peťky, takže... Poďme na tie osmičky, pretože ja konkrétne rozmýšľam, že upgradujem na osmičky, pretože jednak som si rozplakal svoje. Ja vás normálne neznašam. Vy proste urobíte zo všetkého perverzné hovno. Vy ste jak ja, keď som bol na základnej škole. Koľko máte rokov pre... Nechcem to vedieť, ne. Ne, nehovorte váš vek, lebo dojde Aďo Figo do chatu a vybavené. Ja budem spolupáchateľ. Ticho! Ani slovo tam!
What? Čajka došla pred zrkadlo. Shiratensei! Dobre to je. Oh, bože. Nie. Tak, sorry. Ale musím. Bože, ja možde náš Reddit. Niekedy fakt má tak také bright moment, že to je super. Ja cením, veľmi cením, skvelé. Duklok snažiaci sa vysvetliť, že hodinky budú mieriť menstruačný cyklus bez toho, aby použil sa menstruačný nebo cykl... Toto je iba true. Toto je iba... Čikoky. Aha, Daniel. Áno, vydal Let's Play. You are as beautiful as the day I lost you. Ja dúfam, že sa Dano na to nevysere. Že zás nevydá iba 3 videá a zás to pozrie dične. Imagine. Ak Duša nemôže vydať hashtag mi na hlavný kanál, lebo to robí zle aj ostatným videám, tak by mohol spraviť ďalší kanál. Hej, jasné. A komu sa chce ty kokos rok riešiť celkovo všetko od znova, aby to vôbec malo nejaký význam. Tam ide o to, že proste memky sú sranda, mňa to baví robiť, aj bez toho, aby z toho boli keše, ale proste nám s tým pomáha aj Roman. A ja nechcem jemu wasteovať čas, rozumieš? Toto som videl, kámo. Týpek si normálne ako poznámky na fyzike otvoril čavo žurnál v Minecrafte. To už je aký next gen edukácie. Stop saying dumbass things! You're not even making sense! Ja! Dva kukuličky sladučne! Uvidíš prišer... Max. Asi Mr. Has naučil. Toto cením. To je proste babina na nejakej akcoške. Zajeb... Mikinu. Os. Táto fotka iba dokazuje, že to je pre všetky vekové kategórie. Je to tak. Aha. Chcel si bielo štrka máš mať. Kto nevidel u Brunera, sme točili video. Ježiš, to bolo strašné video. Počúvate ma. Najslabší mat panáka. A to je o tom, že proste hráme milionára. A kto zle odpovie, tak dá shot Tatrana. A my sme reálne 11,5 decákov za hodinu a pol. Extrém. Guys really live in apartments like this and don't see any issue. Čo sa tam deje? Čo sa tam... Toto vyzerá presne jak Nicolas Cage. Proste texture pack do Left 4 Dead. Prestaň. Tak ale už dosť s ním! A okej, okay, dobre, okej, okay, chápem. Všetci ľudia sú počas leta pekne opalení. Ja, hej, to je default. Ja keby som bol na slnku viac ako 20 minút, ja som bol, proste niekde som bol na nejakej oslave, a to nebolo ani leto, to iba začala jar, ja som bol na nejakej oslave na dvore, chvíľu, a normálne som sa spálil, takto, po tvári. Ty máš spať! Choď si láhnuť! Láhnuť si, choď! Ja sa ešte raz ospravedlňujem celému internetu za tento mím. Ja som normálne spôsobil apokalypsu na TikToku, že som urobil tento sound. Ani ja, že som ho urobil, niekto z vás ho urobil. Ty máš spať! Choď si láhnuť! Láhnuť si, choď! Ja som to pozeral pred týždňom a tento sound, iba jeden, lebo však tých soundov ľudia robia 50, hej? Proste 50 ich spravia. Jeden z nich mal 2000 videoresponzis. 2000 videoresponzis na TikToku. A to nehovorím o tom, že to behalo aj po Instagrame. By the way, od tohto videjka ubehol rok. A je to jedno z najúspešnejších videí, čo sme urobili kedy, guys, čo sa týka views. Môžeme si robiť menší memory lane, pozrieme si najpozeranejšie videá, čo máme. Gogo Jacuzzi Kicking Strong už 4 roky, najpozeranejšie moje video. Nice. Za tým samozrejme klasika stokárske memes. To je akože to nikdy... Ale toto musíte oceniť. Že ani rok neubehol od toho, čo halo som vydal a je to moje tretie najsledovanejšie video za celý čas, čo mám tento kanál. To ako musíte uznať, že je dosť bas. A hneď za tým samozrejme stokárske memky pôvodná časť, ale hneď za tým sranda zo soda streamom a hneď za tým hashtag me. Toto má 1,3 milióna. Ježiši Kriste. Je halus, že ja som tu urobil kámo toľko videí a proste recent veci v podstate, hej, recent veci sú v topkách, chápeš? Že tu máme videjko ani nie spred roka, tu máme ledva spred roka. Proste podcast, že je halus, že napriek tomu, že väčšinou to býva tak, že ľudia majú radi práve tie staré veci, tak u nás sa proste nájdu nové veci, ktoré predbiehajú tie staré, chápeš?
To je veľká halus, z toho sa mega teším. Musíte do toho ťahať aj Maťa. Musíte do toho ťahať aj Maťa. Musíte do toho ťahať aj Maťa! Dopi... Taká jednoduchá sračka, pobavilo ma to. Toto je až príliš smutné, guys. It do be like that, čo mám k tomu povedať proste. You have to become a true man. Whatever. You have to dance like a true man. What? You have to dance like a true man. Serious. And turn boys into true men. We turn boys into true men. Wow, really? We are men, manly men. Wow. We are men, manly men. Wow. We are men, manly men. Oh, wow. We are men, manly, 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 men. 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 My girlfriend thinks I tongue, but... My girlfriend thinks I tongue, but... But I can't. Not even a little bit. But I can't. Not even a little bit. Čo to kurva je? Whip it out, whip it out, whip it out. Just whip it out. I don't think there's a need for that. All lovely ladies love the helicopter. What's that? By the gods, are you serious? The helicopter. The helicopter. But learn it quick, grasshopper. Make it flow like water. And you'll make it flow, make it flow. Like some manly, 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 manly men. Počúvajte, my tu máme najviac hilarious Skyrim meme, čo som videl, alebo odkiaľ to je. A čavo dojde, že poď Roblox. It's always the low quality memes, guys. It's always the low quality memes. Náš humor je broken. Náš humor je broken. Čo ti je? Vojta, dík. Normálne naagroval, čavo. No hoši, ako toto je veľký mím, no. Tá Ariel. Wish I could be. Tomuto by som sa povenoval v samostatnom videjku, takže ktoré by ste chceli, ak by ste chceli vidieť viacej inside info o tejto slečne, dajte odber, či už tu na Duklok Plus, alebo na hlavnom kanále, kde pozeráte toto videjko, čo je kanál Duklok. Číta sa Duklok, hej? Ďakujem, že ste došli, guys. Kamila Kocúrková posiela 69 českých korún. Duško, díky moc za instantný zlepšení večera. Super.